Ja som Šimon, spoluzakladateľ Selzy a v tomto krátkom inštalačnom videu vás prevediem inštaláciou Selzy doplnku do ShopTetu. Po inštalácii sa automaticky vytvorí váš ShopTet agent a automaticky sa začnú sťahovať všetky potrebné dáta zo ShopTetu. V tomto momente sa to už deje na pozadí, zatiaľ čo vy si môžete na takú základnú brand identity si môžete zvoliť nejakú farbu, meno a základné chovanie. Takže už sa posťahovali všetky podstránky, kategórie, dáta o e-shope, články a produkty. Keď to je všetko nahraté, ešte počkajte pár sekúnd, za kedy sa agent nakonfiguruje na váš e-shop, vytvoria sa úvodné správy, úvodné prompty, nejaké systémové nastavenia. V tomto bode je agent pripravený na to, aby ste ho otestovali, takže klikneme na otestovať agenta. A ako prvý krok si môžete vyskúšať úvodnú správu. V tomto bode AI agent prehľadáva všetky vaše produkty, všetky informácie o stránkach a vytvára čo najlepšiu odpoveď na to, aby užívateľa navádzal cestou k nákupu produktu. Máme tu aj nejaké rýchle návrhy správ a ako vidíte, tu už priamo nám vyskakujú určité produkty z nášho e-shopu, ktoré si môžete buď priamo vložiť do košíku, môžete si vyhľadať nejaké podobné produkty. V tomto bode si môžete agenta buď priamo vložiť na web, alebo ak chcete nejaké ďalšie vylepšenia, môžete si ho upraviť sami, alebo naplánovať hovor s tímom, kde vám tohto agenta upravíme na mieru. V dashboarde si dokážete upravovať viac vecí, ako nejakú personu, systémové nastavenia, úvodné prompty a tak ďalej. V základnom prehľade uvidíte štatistiky agenta, čiže koľko návštevníkov bolo oslovených, koľko bolo preklikov, koľko bolo konverzií. V konverzáciách uvidíte históriu všetkých konverzácií, kde môžete priamo zasahovať do týchto konverzácií, ako náhle sa buď niekto požiadal prepojenie, alebo automaticky takto môžete skočiť, pokiaľ konverzácia je aktívna. Môžete tu pridávať nové zdroje dát na nejaké doplňujúce informácie, doplňujúce dotrénovanie vášho agenta ako text, súbor alebo ako odkaz. Keď budete s agentom spokojní a budete chcieť ísť vyskúšať na vašej stránke, ako s ním interagujú reálni vaši zákazníci, kliknite na inštalovať na web, kde si zvolíte jeden z plánov, ktorý vám vyhovuje. Za tým sa začne free trial, potom ako si vložíte svoju kartu, začne sa táto skúšobná perióda, ktorú môžete vždy nezáväzne samozrejme zrušiť. Počas nej sa vám ozveme, budeme s vami tieto veci, alebo agenta budeme vylepšovať. A ako náhle vložíte kartu, tak si budete môcť na jeden klik agenta vložiť na váš ShopTet e-shop. Toľko odo mňa, ak by bolo čokoľvek potrebné pri inštalačnej procedúre alebo pri implementovaní, určite sa nám neváhajte ozvať a veľmi radi vám s čímkoľvek pomôžeme.